Vážení a milí Trnavčania, končí sa ďalšie volebné obdobie v Trnavskej samospráve a ja som sa rozhodol, že sa chcem uchádzať o vašu priazeň. Kandidujem na poslanca Mestského zastupiteľstva mesta Trnava pre volebný obvod Trnava Stred, teda Staré mesto, Špiglsál a Podjavorínska. Pred 24 rokmi ste mi dali dôveru a začínal som svoje hosťovanie na Trnavskej radnici. Myslím si, že pokiaľ mám ešte síly na to, rád by som pokračoval v veciach, ktoré boli potrebné vykonať v Trnave a chcel by som využiť moje skúsenosti aj spoluprácu s ostatnými poslancami mesta, spoluprácu s primátorom, dostať mesto Trnavu ďalej, tak, aby Trnava naďalej sa mohla hrdiť, že je to jedna z najlepších a najlepšie hospodáriacich samospráv na Slovensku. Myslím si, že to podstatné je treba, aby sme vykonali pre vás, pre obyvateľov tohto mesta, ale aj pre návštevníkov všetko to, aby sa vám tu lepšie žilo, aby Trnava pokračovala vo svojom rozvoji, aby sa pokiaľ možno vytvárali ďalšie nové pracovné miesta, hlavne pre mladých ľudí. Aby pre mladú generáciu sme dokázali zabezpečiť skvalitnenie školstva, aby sme zabezpečili voľnočasové aktivity a samozrejme aj v oblasti pre seniorov, aby sme im napomáhali v ich posledných rokoch života. Kandidujem v pravicovej koalícii KDH, SDK, ODS, Nova, Olano a SAS. Verím, že spojením týchto síl nájdeme podporu u vás voličov a spoločne zabezpečíme ďalšie úspešné roky rozvoja nášho mesta. Preto vás prosím o pomoc a podporu všetkých kandidátov tejto koalície. A v neposlednom rade sa obraciam na vás aj s prosbou, aby ste podporili aj nášho spoločného kandidáta na primátora mesta, inžiniera Janka Žitnánskeho, ktorý kandiduje na post primátora a ktorý má bohaté skúsenosti zo samosprávnych činností.